Čaute, vítajte opäť v našej PMC obývačke, sme tu s Twilight Masquerade a novými produktami. Dneska sa pozrieme na blistríky, čiže single blistre a trojblistre. Poďme sa pozrieť, čo v sebe skrývajú. Let's go! Takže máme tu dva checkline blistre, ktoré v sebe schovávajú každá jedna z nich promíčko. Nie je to len klasická karta, máme tu ešte aj svidlík, ale je to Black Star promo, čo poteší určite mnohých zberateľov. Nachádza sa tam jeden boostrík Twilight Masquerade, čiže taký ten úplný štandard plus koník. Tu konkrétne Prasateno, Lechong, ktoré ja mám veľmi rád, takže super. No a potom tu máme aj trojblistre. Jeden z nich, za mňa, sklamaničko. Zase nám dali motor nám tlačia až moc by som povedal do hlavy. Ale tak nevadí, je to proste iba promičko. Sú tam ďalšie 3 boostríky, takže uvidíme aké budú pull ratey. No ale zase na opačnú stranu pre nás zberateľov Snorlaxov, prenádherné promičko v druhom z týchto trojblistríkov, čiže toto nás rozhodne potešilo. V každom prípade poďme na to, dáme si najprv checkline blistre, potom trojblistre a uvidíme, čo nám z toho padne. Začíname s prvým checklineom, otvára sa pomerne ľahko, čo není vždycky úplný štandard. Ešte raz, Prasatenko kojník, no tento, že v dosť zlej kvalite, v celku oškrábaný. A pre promičko je Pupitar. Galaxy Holo po celej kartičke. To prevedenie je podľa mňa, že úplne super. Obyčajné karty tak vyzerajú naozaj padať, áno. Na toto sme zvyknutí. Vesmír je naspäť. Tam, kde má byť. A bráni nám v otvorení tohto produktíku. Booster číslo 2, promíčko číslo 2 a kojník číslo 2. No a poďme rovno na tieto prvé dva peky dnešného videa. A držme si palce. Evinka sa nám už podarila potiahnuť, čo je absolútna pecka. No teraz nás čaká jedna z dvoch tréneriek. Ktorúkoľvek Sarkovú by sme chceli vytiahnuť, či už Karmínka alebo Perin, ktorej sa krásne odráža Growlite v jej foťačiku. Čiže na to sme zvedaví, taktiež sme zvedaví na Ogerfonov a ich Sarka. Prvý booster medzičasom nič. Že ako to bude vyzerať naživo, ako to na nás bude vplývať. Diplin. Oh! Eevee! Single Golda číslo 2! Wow, tak toto je začiatok, jak má byť. Eevee Single Golda has been pulled z prvých dvoch boostrov. Wow, not bad. Tak tentokrát sme mali šťastíčko. Checkliney, tie si viedli zatiaľ hodne dobré. No a ideme na trojblistre. Áno. Takže 3 boostríky. Promíčko. Revavroom. Ja Revavrooma moc nemám rád, ako asi aj väčšina z nás, ale je tam. No a na druhej strane tu máme nášho miláčika Snorlaxa, z ktorého sa veľcože tešíme. Takže Snorlinko, vítajú nás. Krásny art, ten Snorlax ako keby vytrča z karty, vyzerá to dosť cool. Šup ho sem. No a 6 boostríkov z trojblistrov. Evinky si dáme bokom. Checkliny zatiaľ majú nabehnuté na víťazstvo. Ale verím ešte stále, že sa nám podarí pohrieť si konečne prvé Sarko z Twilight Masquerade. Seeking, Probopass, Palossand, Froslas Single Golda, takže ideme bomby. Dve Single Goldy po sebe. Froslasík je veľmi zaujímavý Pokémon. Pokémon duší kladový. No a pokračujeme ďalej. Nie je to ani jedna z tých našich 6 kariet, ktoré tu máme. Hrozne by som chcel potiahnuť Sushi,
ktoré naozaj má veľmi peknú farebnú kartu v tomto setíku. Jinxa, Darmanitan, Lifeon, Fione a Enamorus. Taktiež je tam krásna Chansey, ktorá má art, kde sa naozaj v ľavom hornom rohu, ak sa nemýlim, skrýva ešte aj Snorlax. Je tam aj Psyduck, tiež veľmi pekný malovaný art. A plus teda samozrejme Sarka, ktoré zatiaľ ešte nevieme, ako naživo vyzerajú. Opičák Holíčko, čiže prvý Tropister nám dali jeden hit, a to je Frostlass. A pokračujeme na druhý. Zatiaľ Checkline vedú Thwackey, Palafin, Thwackey a Iron Leaves. Boostrik číslo 5 sme zatiaľ na jednom hite, takže verím, že ešte minimálne jeden nájdeme. Ideálne aj dva. Corphish, Snorlino, Clefable a Frostlass Holíčko. Twilight Masquerade, čo týka trojblistrov, zatiaľ vyhráva. No a posledný boostrík, tak poďme si ho dať trošinku pomalšie. Dipplin, Rillaboom, Lana, Eevee Reverse, Alakazam Reverse a Screamtail EX je hitík, ktorý sme tu našli. Takže Screamtail EX, Frostlass Single Golda, Snorlax promíčko, Revavroom promíčko sú hity, ktoré sa nachádzali v dvoch trojblistroch a dva Checkliny vyzerali takto. Neuveriteľné. Eevinky sú doma, takže musím povedať, že bomba. V každom prípade dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Dajte nám vedieť do komentárov, aké bomby práve z týchto produktov padali aj vám a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!